nahľadneme do šachovej tvorby Maxa Vitelkyho a pozrieme si jeho cenné víťazstvo nad súperom, ktorý neskôr patril k svetovej šachovej špičke. Ide o partiu Portiš-Vitelky z Astalošovho memoriálu v roku 1959 v Balatonfirede. Tak Vitelky bol najoriginálnejší z trojice šachistov, o ktorých pojednávajú tieto videá. Jeho repertoár oboma farbami bol spojený predovšetkým s kráľovským fianchetom. Bielými hrával najmä anglicku, ale čiernymi už mali jeho otvorenia takú bizarnejšiu podobu a je ťažšie ich aj pomenovať vôbec. Nejaké fakty alebo aj historky o Maxovi som čerpal predovšetkým od šachistov staršej generácie a práve Julius Kozma raz spomínal jednu jeho partiu, v ktorej čiernymi postavil všetkých pešiakov na 6. rad a potom ich postupne posúval ďalej a nakoniec aj partiu vyhral. Megadatabáza pomerne rýchlo odhalila nasledujúcu partiu. Vitelky hraje čiernymi a zvolil výstavbu, ktorú nazývame aj hroch v šachových kruhoch. Po 18 ťahoch uvidíme, že naozaj všetci čierni pešiaci sa ocitnú na 6. rade. Jeho súperom bol ruský šachista Nežmetinov a partia sa hrala v Soči v roku 1964. C6, 18. ťah. No, je jasné, že v tejto pozícii čierny určite stojí horšie a vytrpel si svoje, ale nakoniec skutočne bodoval naplno. A tu ale platí také upozornenie, ktoré väčšinou vidíte aj pri nejakých tých bláznivejších videách na YouTube. Neskúšajte to doma. Ako to platí najmä, pokiaľ nemáte Maxovú takú úpornosť, vynaliezavosť, ale aj ochotu ísť do veľkého strategického rizika. Tak v ďalšom priebehu tohto turnaja Čigorinovho memoriálu originálna výstavba priniesla Vitelkymu celý bod aj s Holmovom a celkovo mal 50% a tento výsledok patril k jeho najlepším turnajovým úspechom. V našej partii Portiš značal ťahom D4, D6. No, štandardné otvorenia som spomínal, že u Vitelkyho to bolo zriedkavosťou. Tu zahral štandardný dámsky gambit. Možno to bolo dané rešpektom k súperovi. Lajos Portiš mal vtedy iba 22 rokov, ale už stihol dvakrát vyhrať maďarský šampionát a neskôr sa na dlhé roky stal nielen bezkonkurenčnou maďarskou jedničkou, ale pevne zakotvil aj svetovej elite. No, preto aj táto výhra je jedným z najcennejších Maxových skalpov. Portiš zobral na D5 a partia pokračovala v štandardnom duchu. C2. Obe strany dokončujú vývin. Jazdec E2. Tento vývin jazdca, na rozdiel od jazdeca F3, preferoval Botvinnik. Majster sveta, prvý povojnový majster sveta Botvinnik, ktorý neskôr aj výrazne ovplyvnil ďalšieho veľkého šampióna Kasparova, obidva hrávali výstavbu z jazdeckej E2. A Portiš práve mal takú prezývku, jeho volali maďarský Botvinnik, on hral taký prísny logický šach, čiže už v svojich 22 rokoch vlastne sleduje, ide po stopách skutočného Botvinnika. E8, rošad a D6. No, tento ťah pripravuje vlastne manéver, jazdec F8, E6, G7 s ďalším strelec F5. Ale väčšinou teda ten čierny v praxi aj lepšie výsledky má, keď hraje také štandardné jazdec F8, že začne týmto ťahom. Na druhej strane však uvidíme, že Vitelky svojho jazdca D7 umiestni v partii inak. Po G6 prišlo veža AB1. A Bielý pripravuje postup B4.
Pravda, minoritný útok vo vyvinom dánskom gambite je štandardným plánom, ale najmä pokiaľ bielý jazd stojí na f3. V našej pozícii bielý skôr preferuje f3, miesto veža b1. A pripravuje tým centrálnu expanziu. Takto hrával už aj Botvinnik a neskôr teda Kasparov. No, pozrime si nejaké príklady. Po jazdec h5, strelec e7, dáma e7, e4, jazdec b6, e5. Veža a e1 možno tiež hrať a dáva bielemu teda určitú prevahu. e5 je možná predčasné, na to následovalo c5, e4, jazdec e7, jazdec f4 a teraz mal čierny zobrať na d4. Jazdec d5, dáma e5. V tých následujúcich zápletkách má dostatočnú protihru a pozícia ostáva nejasná. Nešikovné strelec e6, dáma f2 viedlo naozaj prevah bieleho v partii Tiemann Short z roku 1993. Vrátime sa teda k partii porty Švujtelky. Poveža AB1, čierny zahral A5, A3 a teraz došlo B5. To je nezvyčajná myšlienka. Bielý sa práve tým nástupom na tom dámskom krídle snaží vytvoriť súperovi slabiny tým minoritným útokom a Švujtelky si ťahom v texte dobrovoľne necháva zaostalého pešiaka na C6. Za to však získava priestor. A ako som spomínal, ten jazdec D7 získa možnosti aj aktívnejšieho uplatnenia ako na F8. No, možná alternatíva je jazdec P6, ktorá sa hrala neskôr v partii Limburg-Lowlands. Ukážeme si ešte pár ťahov z ďalšieho priebehu. F7. No a tu po výmene na C4 a D5. Táto partia sa hrala na majstrovstvá sveta seniorov v roku 1997. Tu na ten čierny ešte nevyriešil problémy otvorenia a stojí predsa len horšie. Tak z tohto hľadiska B5 je zaujímavejší postup. Na to prišlo F3. Čiže teda Portiš mení plán a skutočne obracia svoju pozornosť na centrum, ako sme už spomínali predtým. Pokiaľ by hral A4, B4, teraz ústup jazdca na A2 po C5 je pri najmenšom nejasný, ten jazdec bieleho na A2 nestojí určite ideálne, tak jazdec D1, strelec B7. No. Aj tuto čierny čoskoro presadí postup C5 a hoci mu vznikne slabina na D5, tak sa dostane sa k aktívnej figurovej hre, ktorá mu bude tú slabinu kompenzovať. No. Nejaké ďalšie manevrovanie, miesto F3 pozmeťalom jazdec F4, čiže mi pokračuje jazdec B6, jazdec B2, strelec B7. Vzniká taká zložitá pozícia. Čierny môže aj svojho jazdca potom umiestniť na C4 s ďalším A4. Si vytvorí predsunutý bod pre jazdca. Po F3 tiež prišlo jazdec B6 a potom reagoval ťahom jazdec D1. To je taký skromný ťah, ale po E4 príde B4, no a teraz už ustupovať na D1 sa veľmi dobre ani nedá, lebo po výmene na E4 čierny zahrá jazdec krát E4. To berie dôležitého centrálneho pešiaka. No, tak to by bolo v prospech čierneho, ale aj po E5 dojde k výmenám. Dáma berie F6. Teraz pokiaľ teda vezme dámov bielý na C3, tak príde strelec F5. To je výhodné pre čierneho. Silnejšie je beberie C3. Napadnutý je ten jazdec na B6. Ale čierny sa vráti dámu na D8. No a jeho myšlienkou je zahrať strelec A6 a potom po výmene strelcov ten jazdec B6 má celkom slúbnu budúcnosť na polici E4. No, tu čierny si nemá na čo sťažovať v tejto pozícii. Takto jazdec D1 bolo asi opodstatnené, aj na to prišlo jazdec C4, jazdec F2. No. Spomínali sme ten postup C5, to čierny mohol hrať už aj teraz, ale po C5, D, C5, teraz bere C3, treba rátať s ťahom dáma C3. A tá väzba jazdca F6 pôsobí čiernemu problémy.
Tak Uiteľ ty zjednodušil hru a po jazde C2 ponúkol výmenu čiernopolných strelcov. Jazdec H5, po výmene strelcov aj bielý, vlastne nútený zobrať toho jazdca na C4 a prišlo E4. A na to F5. To je silný ťah. Černý priamo útočí na to biele centrum. Zrejme toto bolo jeho úmyslom už pri 15. ťahu, keď hral jazdec H5. Pokiaľ teraz biely zablokuje pozíciu E5, tak príde F4. Alebo môže ísť aj C5 čierny. A vzniká taká zaujímavá pozícia, v ktorej čierny má aktívne figury a rozhodne teda dostatočnú protihru. Tak Porty zatiaľ sa rozhodol zatiaľ držať napätie v centre a po F5 zahral jazdec C3. Na to došlo k výmene na E4, dáma G5. Čiže čierny už začína nejakú tú figurovú hru na kráľovskom krídle. Aj celku prirodzene biely reagoval, tá väža na B1 už nemá nejaký hlbší zmysel, tak zahral väža B1 a aktivizuje väžu. Ale do úvahy prichádzal aj okamžitý protiútok. Dáma A4. Napadá C6 pešiaka. Čierny teda tiež hraje svoju hru. Jazdec F4 s rozbou matu na G2. Po G3, jazdec H3. Výmene jazdcov príde väža F4. Táto pozícia je dostatočne nejasná. Možná ten ťah dáma A4 bol o niečo silnejší ako to väža B1, čo zahral Portiš. Na to prišlo aj tak, jazdec F4, G3 a ten priebeh bol analogický, aj tu dal čierny šach na H3. A zaujímavé bolo však aj jazdec D3. No, po bráni na D3, CD3, teraz dáma bere D3, viazne na strelec A6, tak silnejší ťah je teda dáma F2 a na to zahra čierny tiež strelec H3. Možný ďalší priebeh môže byť po šachu. Teraz môže biely vziať. Veža E3. Jazdec E4 napadá čiernu dámu. Čierny po výmene veží zahrá D2. Ale teraz biely obetuje figúru. To pravda nevedie k matu, ale vedie to k väčšnému šachu. Tu na biely vynutí väčší šach. Čierny nemá možnosť sa tomu vyhnúť. Čiže toto je taký ilustratívny variant, ktorý naznačuje, že tá pozícia ešte stále je zhruba v rovnováhe. Po jazdec H3 šach Portiš zobral na H3. A to je prvá taká mierna nepresnosť. Solidnejšie bolo zahrať král G2. Na to teda tá partia by mohla skončiť opakovaním ťahov. Po jazdec F4 král G1 napríklad. Teraz ten čierny strelec sa dostane do palebnej pozície a čierny získava taktické šance na kráľovskom krídle. Prišlo veža F8. No a vidno, že ten bielý kráľ, ten čierny strelec H3, ako pôsobí problémy tomu bielému kráľovi. Teraz zahral Portiš jazdec D1. Po dáma D2 čierny nemusí meniť dámy a môže obetovať dámy. Zobere na F2, podáma krát G5, veža F8, hrozí mat na F1. Dáma C1 je prakticky vynútené a po ďalšom pokračovaní čierny má za dámu vežu a strelca, ale má minimálne remízu. Môže sa dokonca aj pokúšať o viac. Čiže to jazdec D1 ešte stále je opodstatnené. Prišlo strelec E6. Portiš sa možná obával bráňa na E4 s ďalším strelec D5. Čím teda čierny strelec by sa dostal na tú krásnu dlhú diagonálu a už skutočne ten bielý král by sa necítil veľmi dobre na G1. Tak preto zablokoval centrum ťahom E5. Ale tento ťah je vážna chyba. Tento ťah v podstate stabilizuje pozíciu a stabilizuje ju v prospech čierneho. Ťah by nebol špatný, keby na šachovnici neboli ťažké figúry. Vtedy by sa prejavila tá sila toho bieleho jazdca proti čiernemu strelcovi, lenže na šachovnici je tých figúr oveľa viacej a čierny bude ťažiť práve z toho, že má hru po otvorených stupcoch, po E stupci a po B stupci.
Proste táto aktivita bielemu veľmi skomplikuje život a dostane ho pod silný tlak. Prišla najprv výmena veží a väža F8. No, tak bielý zatiaľ nechce meniť dámy, išiel dámov na E2 a prišlo H5. Také štuchnutie proste. Pripravuje H4 a naznačuje, dobre, ako ty budeš ešte rád, že vymeníš tie dámy, lebo ja môžem hrať aj na útok. Tak skutočne Portiš, posledný ťah, čo bol dáma E2, tak ako keby to vzal späť a predsa len išiel to dámov na E3. Černý vymenil dámy a aj po veža bere E3, teraz nasleduje veža B8. Bielý jazdec, ideálne pole pre jazdca by bolo C3, ale tam sa nedostane, pretože teraz hrozí strelec G4. A ten pešiak B2 je teda výraznou slabinou. Portiš zobral jazdcom, prišlo tiež veža B8, veža E2, veža B3. No, tak časť toho plánu sa podarila. Ako Portišovi vymenil dámy a jeden pár veží, ale tie figury, ktoré ostali mu na šachovnici, tie biele figury sa nedostanú sa z tej klietky. Prišlo jazdec G2 a G5. Nepúšťa jazdca na F4. Je možné, že išlo aj veža D3. Po jazdec F4 má čierny šach, král G2, strelec F5. A na E6 si poradí s tým voľným pešiakom ťahom král F8. No. Ale G5 je ešte účinnejšie a to jazdca vlastne nepúšťa do hry. Jazdec E1. O niečo silnejšie bolo, predsa len úpornejšie bolo král F2. Na to príde strelec G4. Tu by veža D3 už tu nie je ideálne, lebo teraz predsa len ten bielý zahral jazdec E1, veža D4, jazdec F3 a napadne aj nie len vežu, ale samozrejme aj pešiaka na G5. A tu sa bielý dostane proti hre. Silnejšie je strelec G4, veža D2, veža F3. A teraz C3, veš C3. Tu na stále ten bielý jazdec nemá žiadne perspektívy. Tí pešiaci A3 a D4 sú slabí. Tu má čierny veľmi dobré šance na výhru. Po jazde C1 to bolo ešte horšie. Prišlo strelec G4, veža D2, král F7, král F2, král E6. Vojtovky má čas. Pokojne zosiluje svoju pozíciu. A nejaké prielomy typu C5 alebo C3, to si ponecháva do rezervy. Zatiaľ je dôležité aj aktivizovať kráľa, v koncovkách je to štandardný postup. H4, kráľ F5, E2, kráľ F4. Nepúšťa jazda na E3. Vlastne tento prienik kráľa definitívne už rozhodne partiu, objavia sa už aj motívy nevýhody ťahu. Prišlo E6, to je zúfala snaha vlastne získať aspoň nejakú protihru aj za cenu materiálu, tak na jazdec E1 tá čierna väža môže odísť a opäť hrozí presunúť sa na F5. Jazdec E2, väža F8, kráľ E1, väža F7. Tu na není vidno rozumné ťahy za bieleho, tu na naozaj vzniká nevýhoda ťahu. Podobne to vyzerá, keď bielý zahra kráľ E1, tak čierny rovno prejde tou vežou na F5 z B3. Zahra veža F3. Po E6 tiež prišiel šach na F3, kráľ E1, veža F6. Tak čierny sa zaujíma o toho pešiaka E6, samozrejme. Toho ide čo najrychlejšie zlikvidovať. A už pešiak E padá, čierny získa materiál a bielý sa pritom nedostane k žiadnej účinnej protihre. Veža F2, teraz ešte prišiel jeden medzišach, král bere D4, král D2, bež král E7. Čierny má dvoch pešiakov viac. Ešte prišlo veža F4, král C5. No a tuto už Portiš sa nechcel ďalej trápiť po nejakom jazdec E3, povedzme strelec D7. Ten čierny s tými dvoma pešiakmi postupne sa pohne dopredu ten centrálny pešiak. Tá pozícia bieleho je beznádejná, tak v tejto pozícii sa Portiš zdal. No. Celý ten plán s postupom B5 je veľmi zaujímavý a Max sa tu ako keby predbehol dobu, lebo štandardne sa tak rozhodne nehrávalo dlhé roky a
Teraz nedávno som práve videl v partii anglického veľmajstra Mickeyho Adamsa, tiež použil túto myšlienku a úplne najnovšie tak hral aj veľký, veľký iránsky talent Firuža. Čiže Max v tomto bol, dá sa povedať, asi ani Adams, ani Firuža túto partiu nepoznali, to nepredpokladám, ale Max ich predbehol predsa len o desiatky rokov a vytvoril zaujímavú a cennú partiu.